Už začínajú do dlhšieho. Ide, po. Ešte jeden. Dámy a páni, ja vás poprosím, že by sme sa prebrali opäť. Nožku musí vystúpiť. A poď. Poďte chlapci a milí diváci. Dávaj! Tak toto sú dneska naozaj výkony už aj svale. Perfektne. Podle si zaslúžia. Lukáš, Jurko a Falko! Ešte ho dajú, pozrite sa, má chutí toto zvieratko.